najmilejšie rodičky, farníci a farničky, vítame vás vo štvrtku. Náš štvrtok vyzerá ako taká kultúrna sonda, kedy decka behajú po celom areáli, ktorý ste práve mohli vidieť. Sme tu rozdelení podľa klanov. Ja som v klane Sarentu. Vždy im niečo porozprávame o našich klanoch a potom plnia úlohy. Lovci napríklad tam ďaleko predo mnou. Tuto Aurel, ukáž, jak by si ich roztrhal. Filip, povedz niečo o vás. No, my sme lovci. Najdôležitejšia praxia zo všetkých a je to vidieť na našich ľuďoch. A čo tu trénujú, Pirlo? Všetko, od hlavy až po pety. Prečo trénujú? Aby mohli jazdiť na ikranoch. Ja som Kraken a sme tu na ostrove Zesva a učíme sa jazdiť na Tanatorovi, na ikranoch. Močaristé, také, povedal by som až také bublajúce. Dámy a páni, takto vyzerá tráva, vlniaca sa vo vetre. Nachádzame sa na pláňach kmeňa Taerangi, ktorý je známy svojou vysokou trávou, ktorá sa tu práve vlní vo vetre. A obrázok skutočného ikrana uvidíte tu opäť ratovať. Aby náš hlavný strihač mal zábavu. 2, 1. Práve sledujeme medzigeneračný konflikt. Že to musí byť pekne, jak sa patrí. Dajte mi kameru, prosím. See you muro del partigiano. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E siamo io del partigiano. Come devi seppellire e seppellire lassù in montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E seppellire tutte le genti che passeranno. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Tutte le genti che passeranno mi diranno che bello questo fiore del partigiano. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Questo fiore del partigiano, molto bella libertà. Questo fiore del partigiano, molto bella libertà. Vôbec nestretávali sa, pretože miesta bolo dostatok. Každý si našiel svoje teritorium. Ako sa klanom darilo a rozhlastali sa, tak sa začali stretávať. Najprv jednotlivci a potom celé skupiny lovcov. Vtedy sa pokazila rovnováha prírody.